Klobúk dole, Beláci. Toto asi nečakali ani najväčší optimisti. Výborne vyskladané mužstvo, ani jedna prehra v 8 zápasoch kvalifikácie, neskutočné sebavedomie, jasný herný plán a kúsok povestného šťastíčka k tomu. Jednou vetou, najkrajšie futbalové leto v Bratislave za posledných 50 rokov. Skvelý stratég Weiss, neskutočný takáč v bráne, stabilná obrana s ofenzívnym Blackmanom a spoľahlivými stopermi, dominantný dispečer Kuco, od zápasu k zápasu rastúci Seke, geniálny Vladko Weiss a v životnej forme hrajúci Strelo. A k tomu dve komety. Jedna očakávaná v podaní Tigrana a druhá, ktorá sa zjavila ako blesk z čistého neba. Tehelné pole má novú hviezdu, Marka Toliča. Chlapci, ďakujeme za všetko a tešíme sa na Ligu majstrov.